kým viete predstaviť, alebo s kým by ste akceptovali, keby išlo progresívne Slovensko do koalície? Viete určite, že Sasku, určite áno, napriek tomu, že sa na ňu valilo toľko, koľko sa valilo, ale ja si myslím, že bolo to absolútne akože opačne, že to jednoducho čisto boli intrigy Matoviča a spol, hej, nebudeme to rozoberať. A čo Hlas? Viete si predstaviť koalíciu PS treba s Hlasom, o ktorej sa hovorí dnes? Určite si viem predstaviť koalíciu s Hlasom úplne z jednoduchého dôvodu, že si myslím, že nie je predseda Hlasu tak pokazený, jak predseda Smeru, hej, takže asi takto poviem, je tvárny, tak, že jednoducho vie sa prispôsobiť aj na jednu, aj na druhú stranu, určite sa mi to nepáči, ale jednoducho, aby sa to Slovensko pohlo dopredu, tak buď vznikne patová situácia, alebo vznikne absolútne zlá volebná koalícia. No, aktuálne som sa došiel pozrieť kvôli tomu, že v meste sa dejú zmeny, s ktorými absolútne nesúhlasím. Sú to predražené zákazky, sú to veci, ktoré by mali byť transparentné a nie sú. A polovica z Valo týmu sú PSK-ári a všetci sa tu tvária, že to je OK. Ja som staromiešťan a tá ich cyklistická magistrála mi dosť ovplyvnila život. Sú 4 voľby pre mňa a je tam aj progresívne Slovensko. Ale ak chcú ísť týmto doslova komunistickým štýlom, že my sme jediná názorová línia a všetci ostatní choďte niekam, tak ako za mňa potom sú nevoliteľní. No, akurát som vravela môjmu synovcovi, že ja som veľmi dlho proste mala, bola veľmi zhnusená z celej politickej situácie na Slovensku. Nezaujímala som sa o to, stránila som sa toho. A toto je vlastne asi prvýkrát ešte minulé volebné obdobie, ako minulé voľby, tak som tiež len tak začínala počuť o progresívnom Slovensku, len tým, že som sa o to nezaujímala tak veľmi málo. Mm-hmm. Až teraz vlastne posledné 2 roky cca a teraz je to naozaj prvýkrát, čo teda naozaj môžem izvoliť s čistým svedomím, môžem naozaj s radosťou dať niekomu Hlas a teda chcem tých ľudí vidieť, chcem počuť vlastne od nich tie názory, chcem počuť od nich tú diskusiu a teda možno sa spýtať nejaké veci, ak bude príležitosť, takže asi preto. A koho ste volili? Alebo boli ste nevoličkou? Ja som bola dlho nevoličkou, veľmi, veľmi dávno som volila možno 12 rokov dozadu, 10 a teda bohužiaľ som volila to, čo volila väčšina. Vtedy sme ešte nevedeli. Volili ste Smer však? Áno, a vtedy sme ešte teda nevedeli, že čo je to za čo. Tak boli ste teda pred diskusiou kritickí relatívne voči progresívne Slovensku a neboli ste úplne rozhodnutí, či ich budete voliť. Ako sa cítite teraz po diskusii? Za mňa to nepotvrdilo nič, alebo teda nedalo mi to žiadne odpovede. To nebola diskusia, to bolo kabaretné divadlo z môjho uhla pohľadu. A problém je, že v tom slajde, kde sa dali dávať tie otázky, tam padali fakt zaujímavé otázky, na ktoré sa dalo odpovedať, ale bolo to v štýle, že poďme sa zabávať, že pre mňa je to zabitý čas. A ste bližšie k tomu, aby ste išli voliť progresívne Slovensko, alebo ďalej? Ďalej. Ďalej z toho dôvodu, že je to presne to isté, čo na stretnutiach pána Vala a Valo týmu. Proste povieme si svoje, tvárime sa, že nejak je to nastavené, tvárime sa, že komunikujeme s verejnosťou a nič také nefunguje. Proste nie, ide sa jedna názorová línia, aj v PSK-u to je vidno. Proste ja rozumiem, keď treba ísť nejakým jedným smerom, ale určite nie takýmto štýlom. Proste to je, keď komunisti si zdvíhali kartičku, akože zahlasili. Ja som sa myslela s tým, že som presvedčená, že idem veľmi progresívne Slovensko, len som si to chcela tak vypočuť naživo a zažiť to. A presvedčili ťa nejak lepšie, že si sa správne rozhodla? Ja som určite presvedčená, že sa rozhodla správne, nevidím inú budúcnosť pre Slovensko. A zvažujem, či odísť, či tu ostať, tiež som na týchto hraniciach, takže myslím si, že ak naša budúcnosť ako Slovenska bude pokračovať týmto smerom, tak to umožní aj mladým ľuďom tu ostať. Obávaš sa výsledkov volieb? Obávam sa výsledkov volieb. Prečo? Starí rodičia a to, že žijeme v bratislavskej bubline. Mám okolo seba ľudí, ktorí viem, že budú voliť PSK, ale zase
je tu pokračovanie, sú tu ďalšie kúty Slovenska, kde nevieme, ako to vyzerá. Mňa veľmi, čo sa ma dotkla téma, sú presne tie registrované partnerstva, životné partnerstva, ale taktiež sa mi páči, že sa sústredujú vlastne, toto je vec, ktorú iné strany veľmi často vyhadzujú na oči, že vlastne riešia iba práva LGBTI ľudí, alebo vôbec to tak nie je, to jeden body v volebnom programe. Myslím si, že veľmi dôležitý, ale veľa ľudí tak nevidí. Taktiež aj zdravotníctvo, aj školstvo, že chcú zvýšiť platy učiteľom, ďakujem. A mi príde ako veľmi dôležitá časť našej budúcnosti.